Pán Karol Bujna z Bratislavy sa pýta, na ktorých ovocných stromoch a kríkoch sa v apríli uplatňuje rez. Aký rez odporúčate? Robí sa úprava pre účinných stromov, prípadne nejaký hlboký zmazovací rez? Pán Karol, v apríli robíme rez najmä vo vyšších polohách. Ale aj vy, keď ste Bratislavčan, môžete starý strom, ktorý máte, napríklad jablonné hrušky, hlboko zmladiť a rany zatrieť voskom. A pre vás všetkých priatelia, v apríli robíme výchovný rez u všetkých stromčekov, ktoré sme vysadili v jeseni alebo na jar. To znamená aj marule, aj broškyne, aj mandle, aj mišpule upravujete rezom, čo má základný význam pre rast. Zapamätajte si také úprimné slova Rímana Kolumelu, ktorý hovorí, kto zasadí strom, prosí ho, aby rodil. Kto okopáva, prihnojuje, zavlažuje, ten mu pomáha, aby rodil. Ale ten, kto mu dá správny výchovný rez a ktorý ho udržuje rezom počas života, ten mu prikazuje, aby rodil. A to je aj úloha našej relácie.